Niekto čakal vážny vzťah. Tak ja som toto nepoňala celé zábavou s hraničkami a blbostiami a sme každý úplne niekde inde. Na čo by si mohol to čakať zábavu, nie? A niekto len nezáväznú skúsenosť. Čakal si 50-ročného chlapa, ktorý... Ježišmaria. Nová zoznamovacia show Bez zábran. Láska na chate. Od 30. augusta na Jojke.